Liekom proti strachu sú vedomosti, ako hovoril už v 19. storočí americký filozof a spisovateľ Ralph Waldo Emerson. A že je to pravda, sme sa mali možnosť presvedčiť aj my na príbehoch stoviek našich klientov, ktorí k nám na konzultácie prichádzajú so strachom a obavami zo svojej choroby. Pomáhame im pochopiť duševné príčiny ich ochorení a vrátiť sa k radostnému životu bez obáv a strachu pomocou psychosomatiky podľa germánskej novej medicíny, ktorá vysvetľuje, že všetky procesy v tele sú biologické. V spoločnom rozhovore im nastavujeme zrkadlo, aby uvideli ako, kedy a prečo ich problém vznikol. Zároveň im dávame do rúk nástroje na jeho odstránenie. Otvárame spolu s vami vaše 13. komnaty. Zdieľate s nami svoje trápenia, traumy a problémy. Ukazujeme vám to, čo je tesne pred vami, ale nevidíte to, pretože pod lampou býva najväčšia tma. Potvrdzujeme vám to, čo tušíte v hĺbke svojej duše. Radíme vám s poznatkou nahromadených stovkami konzultácií psychosomatických príčin najrôznejších zdravotných problémov. Veľmi nás teší každý úsmev na tvári klienta, ktorý vďaka poznatkom germánskej novej medicíny našiel cestu k svojmu zdraviu. Máte zdravotný problém? Kontaktujte nás. Radi pomôžeme aj vám.